No, nachádzame sa v meste Fiľakov na výlete. Je to posledný z troch hradov, boli sme na hrade Hajnačka, Hodejev. Poznávame južné Slovensko. To je mestečko Fiľakov, tak po maďarsku Fülek. Tu sme chodili k Jankovi Takačovi na víno. Sú vinné pivnice pod týmto hradom. Je to obrovský hrad, bol dobitý Turkami v 16. storočí. Potom vlastnili Balašovci tento hrad. Vnútri je múzeum histórie Novohradu a Gemera. Ináč to Fiľakovo, to je také zaostalé mesto, je tu veľa cigánov tiež. Keď si to bol podnik Kovojmer Fiľakovo, to bol kedysi, už je zaniknutý. Ale hrad je impozantný teda. Jediná skala, ktorá tu je v tomto mestečku, tak je tento hrad na ne postavený. Nádherné. A budeme pomaly končiť. Prehliadku južného Slovenska, pôjdeme zase na Halický zámok do wellnessu. Nádhera to. To je taký penzión Bebek, toto býva tiež zľavo, máte veľmi krásny penzión, pomerne lacný na ubytovanie. Zlatko, dobre, ideme? Čo? Hej, naš je posledný pohľad na tento obrovský hrad.